What's the date today? Ondrejko. It's 22nd of September. Okay. What's your favorite month, Laurika? My favorite month is May. And when is your birthday, Ondrejko? My birthday is 18th of October. Hello, Natálka, you are late. Prepačte, Paťovka, že ideme skoro, ale boli sme v školskom parlamente a musela som prísť neskôr. Čo ste preberali? Rozprávali sme sa o jednom dni, ktorý bude teraz nasledovať. Decká, viete, čo to bude za deň? Nie! Bude to 26. september, Európsky deň jazykov. Môžeme sa pridať k oslavám. No čo hovoríte, pridáme sa? Áno! No a ako sa pridáme? Ako budeme oslavovať? A čo keby sme spravili vlajky zo štuplov? Alebo z papiera. Alebo s gombíkov? Tak zo štuplov bude asi najlepší nápad. Lenže budeme ich mať dosť? Kto by mohol priniesť? Ja! A kto by priniesol kartón? Ja. Super, všetko máme. Môžeme sa do toho pustiť. Počkajte, aké vlajky vlastne ideme robiť? Slovensku, Rusku a Nemecku. Aj Nemecku. A teraz vám ukážeme, čo sme vytvorili. Hello, this is a British flag.